Toto je Magda Stanová, nádejná slovenská mladá fotografka, ktorá vo svojej sérii komentuje médium fotografie a veľmi kriticky sa stavia k jej súčasnej role. Tento súbor prezentovala ako svoju magisterskú prácu v Bratislave a momentálne vystavuje v Španielsku. Prvé miesto, obeť izraelského raketového útoku, leží na hlavnej ceste v libanoskom meste Tyra. Druhé miesto, vysťahovaní ľudia čakajú na distribúciu jedla v dedine Mobile v Čade. Tretie, muž stojí pripútaný o pouličnú lampu potom, ako bol chytený protivládnymi aktivistami. Je to WordPress foto. Toto je séria mladej slovenskej umelkyne Jany Bercelovej, ktorá reflektuje v nej to, že Česko je známe svojim kryštálom. Volá sa tá séria Pražský medveď a zároveň reflektuje svoj pocit z tohto mesta, keď sem prišla žiť z Londýna a v podstate, no, čo by som vyjadril. Myslím, že je to pocit, ktorý zdieľa veľa ľudí, ktorí tu prídu. Sorry. Toto je veľmi veľká hviezda, súčasný turecký umelec Ahmet Ogut, ktorý naozaj, na to, že aký je mladý, je brutálna hviezda. On používa rôzne médiá, napríklad na berlínskom biennále momentálne vyasfaltoval galériu. A toto je vlastne, on bol vždy túžil byť fotografom, ale toto je prvá séria po dlhej dobe, keď bol fotografom, aj keď tie fotografie sú technicky veľmi nekvalitné. Ale tie nápady, podľa mňa, sú naozaj stoja za to. Na fotofestivale v Krakove som stretol mladú poľskú fotografku Dominiku Dziekowską, ktorá touto sériou reflektovala svoj duševný stav, ktorý trval 1 rok. Vy sa smejete, ale v podstate ten stav bola brutálna depresia. Čiže tak, no. Ale mne sa páčil ten spôsob, akým ona úprimne naozaj dokázala akože pretaviť ten stav do tých fotografií, ktoré vyprodukovala. Gergely László a Peter Rákóczi z Maďarska, technika Švajc. Hneď potom, čo dáma vyrazila z mestskej pobočky OTP banky v Nyíregyháza so 7 miliónmi forintov na sedadle, spolujazdca dostala defekt. Počas opravy defektu, privolaným mechanikom, bola hotovosť z auta odsudzená. Polícia hľada 2 svedkov na obrázku za účelom vypočutia. Vražedná rola. 8.5.2005 jeden podozrivý z číselnej skupiny na linke 21 v Budapešťanskom 2. okrsku bodol iného mladíka s ostrým predmetom, údajne s kordom. Mladík sa podrobil operácii, podľa jeho výpovede skupina mala na sebe oblečené rôzne vojenské oblečenie z prvej aj z druhej svetovej vojny. Spider-Man v Zuglo. Polícia v Zuglo hľada neidentifikovaného muža na obrázku, ktorý v období medzi marcom a májom 2002 niekoľkokrát prepadol starších ľudí z okolia Zuglo. Maskovaný Spider-Man, celý v čiernom, pracoval po zatmení. Jeho metóda bola skákal na ľudí z výšky, napríklad z mostov pre peších. Zase sa vrátim k poľskému festivalu v Krakove, fotografickému, kde predstavoval svoju sériu Mikolaj Dlugoš. Tá séria v podstate nie je originálna, on z internetu stiahol obrázky, ktoré potom ako keby kurátorsky vybral. Je to jeho výstava, tento princíp používa napríklad aj Ivar Zgravlejs, ktorého použijem neskôr a v histórii ho použilo už mnoho fotografov. V podstate je to zaujímavé tým, že on bol prvý v Poľsku. On zároveň vyprodukoval v roku 2005 veľmi krásnu publikáciu o poľských pohľadniciach zo 60., 60. a 70. rokov. To je naozaj prekrásna. A tiež to nie sú jeho fotky, sú to pohľadnice z tej doby, ako keby.
Toto je poľský fotograf Przemysław Pokrycki, ktorý dokumentoval rôzne takzvané náboženské obrady, svadby, prvé sveté príjmania, krstiny a pohreby. A v podstate je to taký akože dosť brutálny sociologický portrét jednej ťažko zhalúzenej krajiny. A vlastne ja, keďže pochádzam zo Slovenska, tak je mi to strašne blízke svojím spôsobom. A toto je vlastne Ivar Gravlejs, o ktorom som už hovoril. Fotograf z Lotyšska, ktorý momentálne pôsobí v Prahe, vyštudoval FAMU. Toto je jeho séria, ktorá sa volá My Photographs. On vlastne takým aj ako keby smiešným spôsobom pomenováva tie fotky a Ivar sa mám rád, pretože je taký pánkač vo fotografii a zároveň zasvetil celý svoj život fotografii a dokáže to fotografické médium používať strašne rôznymi spôsobmi a takými veľmi súčasnými. Ďakujem.